Takže tento príklad bude taký rozsiahlejší, má niekoľko častí. Budeme sa venovať vyjadreniu priamky. Takže v prvej časti napíšte parametrické vyjadrenie priamky, všeobecnú rovnicu priamky, aj smernicový tvar priamky AB. Ak bod A má súradnice 3 a 6 a bod B má súradnice minus 2 a 10. V druhej časti nájdete na osi Y bod R, ktorý je rovnako vzdialený od bodov A aj B. V tejto časti teda ideme vyjadriť parametrické vyjadrenie priamky. Parametrické vyjadrenie priamky vo všeobecne vyzerá. Bod priamky x sa vypočíta ako a plus t krát vektor u, pričom t je parameter, je to ľubovoľné reálne číslo. Takže u je smerový vektor, ktoré vlastne je vektor AB. Vypočítame ho teda ako rozdiel bodov B minus A. Keďže súradnice A sú 3, 6, súradnice bodu B sú minus 2, 10, tak vektor U vypočítame takto. Berieme si súradnicu, rozdiel x-ových súradníc B minus A, takže minus 2, minus 3, máme prvú súradnicu vektora a potom si zoberieme súradnicu 10, 6 a máme druhú súradnicu vektora 10 minus 6. Takže vektor U má potom súradnice minus 5 a 4. Máme teda smerový vektor priamky. Zistili sme teda súradnice smerového vektora, ktoré sú minus 5 a 4. Bod A má súradnice 3 a 6. Ideme napísať parametrické vyjadrenie priamky. Všeobecné vyjadrenie je teda bod A plus t, parameter t krát vektor u. Keďže sme v rovine, priamka bude mať dve súradnice, x-ovú a y-ovú. Dosadíme si, ako prvé si dosadzujeme súradnice bodu, čiže 3 a 6. A potom si dosadíme súradnice vektora minus 5t a plus 4t. Keď máme vytvoriť všeobecnú rovnicu priamky, máme minimálne dva spôsoby, ako vytvoriť. Buď môžeme ísť cez zistiť normálový vektor a tak ďalej upraviť, alebo vychádzať z parametrického vyjadrenia priamky. My zvolíme tento druhý spôsob. Takže tu máme parametrické vyjadrenie priamky. X sa rovná 3 minus 5t, y sa rovná 6 plus 4t. K všeobecnej rovnici sa dopracujeme tak, že sa budeme tváriť, že toto máme vlastne sústavu rovníc a urobíme také úpravy, aby sme eliminovali, aby nám vypadlo parameter t. Takže na to, aby nám vypadol, hore máme, v prvej rovnici máme minus 5t, v druhej máme plus 4t. Takže ak prvú rovnicu prenásobíme štvorkou, budeme mať minus 20t a dolnú rovnicu prenásobíme 5, tam bude plus 20t. Takže ak to prenásobíme, bude to vyzerať takto, že prvá rovnica bude 4 krát x sa rovná 12 minus 20t a druhá rovnica bude 5y sa rovná 30 plus 20t. V prvej rovnici minus 20t, v druhej rovnici plus 20t. Keď to spočítame, tak t nám vypadne a zostane nám na ľavej strane 4t plus 5y a na pravej strane 12 plus 30, čiže 42. Už to len upravíme, 42 odčítame, aby sme na pravej strane dostali 0. Takže budeme mať rovnicu 4x plus 5y minus 42 sa rovná 0 a to je všeobecná rovnica priamky, ktorá sme ju zistili. Táto úloha je splnená. Poďme teraz vytvoriť smernicový tvar priamky. Smernicový tvar priamky je pomerne jednoduchý. Vychádzame z všeobecnej rovnice, čiže vychádzame z rovnice 4x plus 5y minus 42 sa rovná 0 a budeme tú rovnicu upravovať tak, aby sme dostali vyjadrenie y rovná sa. Takže prehodíme, pripočítame 42 na druhú stranu, ďalej odpočítame 4x. Tým pádom máme na ľavej strane 5y sa rovná 42 minus 4x,
že má tam byť samostatné y, predelíme to 5. Takže y sa rovná 42 minus 4x delené 5. A napíšeme to ešte vo vhodnejšom tvare. Y rovná sa minus 4 pätín x plus 42 pätín. Toto je už žiadaný smernicový tvar priamky, pričom minus 4 pätiny je smerný. Takže ďalšou časťou úlohy bude nájsť na osi y bod R, ktorý je rovnako vzdialený od bodov A, B. No, čiže máme dve podmienky pre bod R. Leží na osi y a bod A aj od B je rovnako vzdialený. Body A, B majú súradnice, to sme dostali v zadaní. A má súradnice 3, 6, bod B má súradnice minus 2, 10. Takže budeme tento bod R hľadať tak, že si najprv vytvoríme priamku P, ktorá je kolma na AB. A kde nám táto priamka pretne os Y, tam je hľadaný priesečník. Priamka P, kolma na AB. Teraz ako túto priamku vytvoríme? No my vieme, že táto priamka je vlastne osou úsečky AB. Prechádza presne jej stredom a je na ňu teda kolma. Najprv teda zistíme bod S, stred priamky AB. Keďže S je presný stred medzi bodmi A a B, jeho súradnice vypočítame jednoducho ako aritmetický priemer bodov A a B, čiže A plus B lomené 2. To urobíme po súradniciach. Takže prvá súradnica bodu S je 3 plus minus 2 lomené 2. To je prvá súradnica. Druhá súradnica 6 plus 10 lomené 2. No, tu je druhá súradnica. Čiže bod S má súradnice 1 polovica a 8. Máme teda bod S. Ideme nájsť predpis priamky P. Zistili sme teda súradnice bodu S, ktorý je v strede úsečky AB. Ideme teraz zistiť predpis priamky P. Takže keďže vieme, že priamka P je kolma na AB, tak budeme vychádzať z normálových vektorov. Priamka AB má predpis 4x plus 5y minus 42 je 0. Teda jej normálový vektor, ktorý je na ňu kolmý, má súradnice 4, 5. Vzhľadom k tomu, že priamka P je kolmá na AB, tak aj normálový vektor priamky P je kolmý na normálový vektor AB. A teda jeho súradnice získame tak, že vymeníme a jednej ľubovoľnej súradnici dáme opačné znamienko. Teda normálový vektor priamky P bude mať súradnice 5 a minus 4. Teda teraz už vieme, že priamka P má všeobecnú rovnicu 5x minus 4y plus nejaká konštanta, ktorú ešte nepoznáme, plus nejaké c rovná sa 0. To c zistíme tak, že do priamky P dosadíme nejaký bod, ktorý na nej leží. Keďže my vieme, že priamke P patrí bod S so súradnicami 1 polovica a 8, tak tento bod S dosadíme do všeobecnej rovnice priamky. Dostaneme tak 5 krát polovica minus 4 krát 8 plus c sa rovná 0. Z tejto rovnice vypočítame teda, z tohto vzťahu vypočítame teda c, ktoré sa rovná minus 29,5. Teda zistili sme aj neznámu konštantu vo všeobecnej rovnici priamky P. Teraz ju už poznáme, čiže môžeme písať všeobecnú rovnicu priamky P, ktorá je 5x minus 4y minus 29,5 sa rovná 0. Toto je všeobecná rovnica priamky P. Zistili sme teda predpis priamky P a ideme hľadať
priesečník R, ktorý leží na osi Y. Ako sme si už povedali, tento bod R je priesečníkom priamky P, ktorý predpis sme práve našli, a osy Y. Takže spájame si to dokopy. Priamka P má predpis 5x minus 4y minus 29,5 sa rovná 0 a os y má predpis x sa rovná 0. Keďže bod R leží aj na jednej priamke, aj na druhej priamke, platia pre neho obidve rovnice. Čiže pozrieme na to ako na sústavu rovníc. V druhej máme x sa rovná y, x sa rovná 0, teda toto x môžeme dosadiť do prvej rovnice. Ak ho dosadíme, dostaneme 5 krát 0 minus 4y minus 29,5 sa rovná 0. Z tejto rovnice si vyjadríme y, teda y sa po prehodení odpočítaní rovná minus 29,5 delené 4, to je minus 7,375. Y má súradnica priesečníka R je teda takáto, x-ová je samozrejme 0, keďže leží na osi y. Máme zistený priesečník, bod R má súradnicu 0 minus 7,375 tisíc.